Čaute, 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 čaute. A je tu ďalší diel našej slovenskej verzie ASMR. Zase som sa rozhodol, keďže môj prvý film mal jak taký úspech a zistil som, že ja mám veľa slovenských divákov, čiže ja vám pekne ďakujem. Nevedete dať odber, like a budú tu viacej videa po slovensky. A rozmýšľal som, keďže vtedy som nevedel, čo mám zrobiť, akože aké video po slovensky, tak dnes som sa rozhodol, že by sme mohli si povedať nejakých 20 miest a dedín. Nejaké proste zaujímavosti o mestách a dedinách. No, toto ma napadlo, čiže môžeme sa asi vrhnúť. Na to by som povedal let's go. Prvé mesto tu mám, že Poprad, a o Poprade tu mám napísané, že Poprad má najvyššie položené letisko pre medzinárodné lety v strednej Európe. Fú, napríklad toto som ani ja nevedel. A môžem k tomu dodať taký point, že Poprad je aj vstupná brána do Tatier. Ale to asi každý vie. Ale hej, Poprad, akože Poprad je Poprad, no. Ja som na tej zaujímavosti moc nevnímal, ale toto je celkom dobrý fakt, by som to nazval. Ďalší, tu máme, že Vydrník, čo je dedina blízko Popradu. A Vydrník je známy ako nenápadná obec. Dedina proste, cez ktorú denne prechádzajú stovky turistov smerujúcich do slovenského raja. A toto je taký fakt, že ti až odpáli mozoček. Kto by toto povedal na Vydrník? Kto poznáte Vydrník? Tak shoutout Vydrník. Ja som tam bol a je to nádherná dedina. Doporučujete sa z 10 Arturov tam ísť. Vydrník je život, jak sa vraví. Tretí máme Levoča. Levoča má jednu z najvyšších drevených gotických oltárov na svete. Meria viac ako 18 metrov. Fú, kokos. Akože 18 metrov je celkom dosť, musím povedať. A ešte, že keď je jedna z najvyšších na svete, tak akože z dreva, hej, tak to je akože klobúk do Levoča. Máte tam psychiatriu, ale máte tam aj dobrý, akože fakt, ale nie, toto bola sranda. Ďalší Komárno. Komárno sa môže pochváliť európskym nádvorím. Každá budova má prvky iného európskeho štátu. No toto som nevedel, ani nečakal popravde takýto fakt. Tieto fakty sú, že z ChatGPT, čiže tieto fakty budú asi dosť zajímavé, lebo sa ma to prekvapuje, že Komárno. Čiže shoutout Komárnu a ľudia z Komárna, ozvite sa v komentároch. No, na piatom mieste tu mám, že Kremnica. A tento fakt, akože som poznal, Kremnica razí mince, nepretržite už od 14. storočia. Ide o jednu z najstarších mincovní sveta. To som opravde vedel, že tam je niečo s mincami, ako nevedel som konkrétne, že čo, ale vedel som, akože Kremnica je známa
že som sa